Príjemný dobrý večer sa praje, vážení športoví priatelia. Máme tu štvrtý zápas poradí našej reprezentácie, ktorej superom bude švédska reprezentácia. Po tomto zápase už sa môžete tešiť na československé derby, ale Čechov budeme riešiť až po tomto zápase. Teraz je tu Švédsko. Vidíme Jaroslava Haláka, brankára z Bostonu Bruins. Odná útočná formácia Tatar, Hudáček, Daňo. Výpuku sú Švédi. Dostávajú sa do útočného pásma. Prihrávka pred bránou. Fantastický Halák. Hneď už v prvej minúte sme mohli inkasovať tak, ako pri zápase s Bieloruskom. Teraz Daňo výpuku. Strela spomedzi kruhov a švédsky brankár vyrážal túto strelu. Nylander. Hornqvist. Hornqvist nerozumel si so svojimi spoluhráčmi, ale je tu Tomáš Tatar. Tomáš Tatar môže niečo vymyslieť, Hudáček raz dokázal spracovať túto prihrávku, Dialoga ešte nedokázal zachytiť ten puk v dĺžnom pásme. A nakoniec sme sa tam dostali, Chára Tatar. Tatarová strela zblokovaná jedným zo švédskych obrancov. Larsson. Forsberg. Strela spomedzi kruhov. Daňo. Marcinková strela. Lundqvist musel zasahovať. Ekman Larsson. Forsberg. Snažil sa tam vytvárať nejaké kľúčky, ale dokázal získať aj puk naspäť. Forsberg. Ekman Larsson. Zblokovaná strela. Myslím, že to bol Krištof. Teraz nebezpečná prihrávka pre bránku, po ktorej Halák musel zasahovať. Jurčo. Marcinko. Hudáček. Marcinko. A Žrťka teraz zachránil Lundqvista. Gól! Michal Krištof otvára skóre dnešného stretnutia. Po 5 minútach hry vyhrávame 1-0 nad Švédskom, čo je pozitívne. Parádne Tomáš Marcinko stáhl k sobě 3 hráče a potom jenom stačilo nahrát a Krištof plácl kotouče. Michal Krištof, útočník najlepšieho fínskeho mužstva Karpat Oulu. Bakov stále útočíme, Lundqvist vyrazil puk za svoj chrbát. No nie, za svoj chrbát, to by musel byť gól, ale za svoju bránku. A Švédi vyhazujú puk až na zakázané uvoľnenie. Napokon to nebude zakázané uvoľnenie. Naši zachytili puk. Ale opäť naši nerozumeli s istou prihrávkou Pervy. A Švédi nás trošku zatlačili. Haščák vybojoval puk. A môže ísť dopredu. Haščák chcel to prihrať na Bakoša, ale až Bakoš nedostal prihrávku Kempe. Kempe prihrávala Klimberga. Tam mohla prísť dorážka, aj prišla, ale Halák sa len tak nedal. A je tu Studenič, reprezentačný nováčik, ktorý reprezentoval Slovensko aj na minuloročných majstrovstvách sveta. Studenič sa snažil zobrať puk, ale získavajú ho Švédi. Lindblomová strela vysoko nad. Delovka od modrej čiary a Halák kryje túto strelu. A napokon aj rozohral na Cehlárika. Lindblom, Hansson, zblokovaná strela od Studeniča. Hansson, ešte tam mohol prísť dorážke, Halák predvedol fantastický zákrok, Cehlárik. Cehláriková strela mimo. Lindblom zachytil puk, Studenič, tam Cehlárik mohol dorážať, Lundqvist mu to v tom zabránil, Lindblom. Stratil puk a mal ho Marcinko, ktorý oslobodil náš tým len za cenu zakázaného uvoľnenia.
Áno, je to tak. Je to zakázané uvoľnenie. Hra sa predsťahuje pred Jaroslava Haláka. Marcinko nedokázal vyhrať bully diaľovka spomedzi kruhov. Naši zachytávajú puk, Krištof. Studenič a Žrťka, gól! Marian Studenič zvyšuje na 2-0. To je pozitívne v dnešnom zápase a ten rozdiel už je dvojgólový. Marian Studenič na minuloročných majstrovstvách pridal len jeden jediný gól. A to len proti Veľkej Británii. Teraz skoruje aj proti Švédsku, čo je tiež pozitívne. Klimberg. Lecko. Jeho dorážka a Švédi znižujú na 1-2. Tu vidíme rýchlu odpoveď. Rýchlu odpoveď Filipa Forsberga. Ktorý už nemá problém trafiť o tritú bránku. Ale nevadí, stále vyhrávame, to je pozitívne. Lundqvist zachytil puk. Čajkovský neoslobil. Lundqvist nedokázal oslobodiť svoj tým. Ale pri puku sú aj tak Švédi, Nylander. Raz môžeme ísť dopredu, strela Egholm. Klimberg. Stále sme v pásme, strela od, neviem, nedokázal som zachytiť, kto to bol, Graňák, Čajkovský. Ale dopredu už idú Švédi, Wemberg. Menší súboj s Marcinkom, Čajkovský, Marcinko. Marcinko opäť vyhadzuje puk a vypadá to, že len na zakázané uvoľnenie. Tam sme pri tom útoku Slovenska mohli vidieť nadhrnú strelu od Modré a následnú teč. Hodne veľká škoda, že tam teraz ten gol zrovna nepadl. Vyhrávame boli Graňák. Už napokon získavajú Švédi, Nylander, Čajkovský chcel zobrať puk, ale má ho Halák, ktorý rozohráva na Graňáka, Tatar, Čajkovský. Daňo, naberá rýchlosť, jeho strela vysoko nad Lindholm, Hansson. Čajkovský zachytil puk v strednom pásme, má ho Marcinko, Marcinková strela mimo. Daňo. Čajkovský netrafil ten puk ideálne a musíme ísť z pásma preč. Opäť chybná rozohrávka Silvergaard. Napadil to len zo zadu na Jara Haláka, môžeme ísť dopredu 1-1. Je tam Marcinko, ale Švédi ho dokázali obrať o puk, Hansson. Stále Hansson. Som prihrával dozadu na Ekman Larssona, ktorý dokázal zachytiť puk. Lindblom. Alebo to bol Lindholm, nedokázal som to prečítať. A toto bola opäť tutovka. Švédi netrafili našu opustenú bránku a je tu Daňo. Tatar. Ekman Larsson. Vypichol puk. Opäť Ekman Larsson. A opäť to bude len zakázané uvoľnenie.
Ekman Larsson, jeho strela, Halák. Výborne vyrazil túto strelu, Švedi v príležitosti, ešte jedna dorážka a Švedi vyrovnávajú na 2-2. Tam bola 45 sekúnd pred koncom. Protože po tom zakázanom uvolnení byli všichni Slováci unavení a Švédi čistě vystřídali, takže bohužel. Stále to celku, ale zatím dobrý zápas. Má to skoro podobný Larsson průběh jako první zápas České republiky, Česko-Švédsko. Ekman Larsson. Ještě Švédi si pošlu jeden puk na našu bránu. Tak napokon nie. Ještě Larssonova strela byla zblokovaná. Už máme konec. Prvej tretiny stav je nerozhodný, 2-2 po tom smolnom gole, ktorý sme dostali pred koncom prvej tretiny. A zápas ešte zďaleka nie je rozhodnutý, máme ešte celých 40 minút pred sebou a budem sa tešiť u druhej tretiny. Tak jo, no. A máme tu druhou tretinu. Na buli je Hudáček, ktorý neukázal vyhrať buli Ekman Larsson. Daňo v strednom pásme nedokázal prihrať na Tatara, nemôže hrať, pretože už bol postavený mimo hry Nylander. Nylander, prihrávka dozadu na Ekman Larssona, Nylander. Wemberg, ale v prúk má Hudáček, Tatar. Tatar v útočnom pásme, prihrávka na Hudáčka, strela a fantastický Lundqvist. Ešte strela od Tatara a Lundqvist kryje. Škoda. Ešte predávka na zoru. Mali sme hneď obrovskú príležitosť na začiatku druhej tretiny. Ale Lundqvist potvrdzuje, že patrí medzi tých najlepších brankárov tohto šampionátu. Na to, aký má už vek. Wemberg. Wemberg dostal sa až do útočného pásma, ešte Švédi môžu vystreliť a Halák rozohrával na Tatara. 2 na 2, Marcinko. Marcinková strela mimo. Larsson zachytil puk, Nylander. A už je tu Michal Krištof. Marinčín. Marinčinová strela. Larsson. Forsberg. Forsberg mal tam voľného jedného švédskeho útočníka. Plus sme zachytili my a je tu Michal Krištof. Krištofová strela a napálil to len do Henrika Lundqvista. Wemberg. Švédi nedokázali prihrať. Forsberg. Lindberg. A už Krištof. Krištof ide sám na dvoch švédskych obrancov. Má tam Marcinka, ktorý vystrelil ale vysoko nad. Ekholm. Lindholm. Švédi v našom útočnom pásme a Haláková lapačka nakoniec rozohrával na Čajkovského. Teraz sme za švédskou bránkou. Strela spomedzi kruhov vysoko nad. Dielovka Čajkovského mimo Kempe. Lindholm. Sveglad. A toto bude zakázané uvoľnenie, tak napokon nie. Je tu príležitosť na našej strane. Fantastický Lundqvist.
Studenič. Bol obraný o puk Nylanderom. Strela. Halák musel vyraziť tento puk, je tu Cehláriek. A puk zachytil Kempe. Kempe v strednom pásme, prechádza do útočného pásma. Švedici teraz nerozumeli. Lindholm. Silvergaard. Pervi. Pervi okrúžil našu bránku. Kempe mohol strieľať, ale len do Matúša Sukela. Cehlárik. Môže ísť dopredu. Cehlárik. Cehlárik. Napadil to len do bočnej siete. Kempe. Rasmussen. Lindblom. Lindblom nakoniec zachytil puk. Strela spomedzi kruhov, po ktorej Halák musel kryť. Ekman Larsson. Jaroš. Marinčín. Marinčín. Mal tam voľného hudáčka. Tatarov mohol strieľať, aj vystrelil. Ešte Tomáš Tatar mimo. Ekman Larsson, Rasmussen. Marinčín zachytil puk. Larsson. Hedí až pred brankárom a prehrávame 2-3. Znovu to opakuju, jak si říká, nedáš dostaneš. A znovu se to potvrdilo, potvrdil to Oskar Lindblom. V statě Slováci tam měli asi 5 nebo 6 střel po sobě. Naprostý gólovek, bohužel se nepodařil skorovat. A tak je gól na druhé straně. Halákovi to propadlo někde mezi betony. Ta klíčka do backendu neměla chybu. Naozaj obrovská škoda. Z toho vedenia 2-0, prehrávame 3-2. Ešte môžeme niečo vymyslieť, Marcinko. Čajkovský vystrelil, Jurčo. Čajkovský teraz si nerozumel v tej prihrávke. A Hornqvist ide dopredu. Jurčo mohol ísť dopredu. Emberg, Klimberg. A Marcinko zachytil puk. Graňák nedokážeme sa dostať z pásma von. A Marcinko vystrelil. Klimberg za vlastnou bránkou zachytil puk. Nylander mohol vystreliť, ale naši hráči mu v tom zabránili. Bakoš. Teraz strela. Ešte tam mohla dojsť strela a Ďalka teraz trafil Žrťku. Takto sú obrovské škody. Haščák. Však prihrávka na Pánika. A pri puku sme stále my. Haščák. Má tam voľného Pánika, ktorý nedokázal trafiť ideálne ten puk, ale skok. A bude sa vylučovať. Prvýkrát v dnešnom zápase sa budeme brániť. Za podražení. Ruka Švédska sa práve začala. Pripomínam, že presilovky Švédska sú veľmi kvalitné, ale môžeme za to, že je v oslabení Pánik. Ďalovka od Jaroša. Kudáček ešte mohol dorážať. Egolm. Lemberg. Graňák. Kudáček. Puk zachytil Ed Hogholm v strednom pásme. Ruger, budeme sa brániť ešte pol minútky. Teraz tam mohol dojsť dorážke Pánik. Pániková strela, Žrťka! Tak to nie je možné už ani, to už je tretia Žrťka možno v dnešnom zápase.
Čajkovský, Chára, blokovaná strela. A už je po presilovke švédska Dialoga, už sa vrátil na lad. Dialoga zachytil puk, Dialoga má tam voľného studeniča a napálil to priamo do Henrika Lundqvista. Tady zase obrovská škoda, tam v podstate Marek Dialoga šel 2 na 1 a ešte tam mohla přijít přihrávka zpátky, ale Marek Dialoga odjel střídat. Zůstává na boli. Máme záverečnú minutku druhé tretiny. A offside. Ktorý zavinil zrejme, tam bol Cehlárik. Sukel. Kempe. Dialoga. A v tejto tretine už sa určite nič nestane, Švédsko si zahrá ďalšiu presilovku, ešte môžu vystrieť a pozrite sa na to. Dve sekundy pred koncom druhej tretiny inkasujeme štvrtý gól od Magnusa Pejervyho. Vystrelil s náprahom. To je neskutečne dobře trafeno. No, tady si musím říct, že asi Halák tuto střelu možná mohl chytit. Obrovská škoda na konci druhej tretiny. Už sme inkasovali druhý gól do šatne v dnešnom zápase. O druhej tretine prehrávame so Švédskom 4-2 a ešte nás čaká záverečných 20 minút zápasu, ktoré budú ešte napínavé. Tretí tretina je zmena. V bráne Slovenska je Godla. Švedi úspešne nabudí Nylander. Švedi v našom útočnom pásme, Ekman Larsson, strela od ľavého kruhu mimo. Wemberg, Larsson, Larssonová dielovka opäť mimo, Chára zachytil puk. Tatar nedokázal prihrať a toto bola opäť tutovka, ktorú Švedi nepremenili. Hornqvist a Halák teraz si skoro vrazil puk do vlastnej brány. Godla. Tatar. Teda pardon, to je Godla. Tatar. V tom pásme napálil to len do Hornqvista, myslím, že to bol. Hornqvist. Pogba, Marcinko, Krištof. Krištof. Príležitosti. Švedi dokázali obrať opuk. Tatar. Krištof. Prijavka na Tatara, ktorý pálil tesne vedľa Lundqvistovej brány. Lindholm. Stále Lindholm. Strela spomedzi kruhov. Opäť bola strelená mimo a toto bude zakázané uvoľnenie, tak napokon nie. Švedi sa vyhodili sami. Lindberg. A strela na Denisa Godlu. Zachytili sme puk, ale vyhadzujeme do stredného pásma, kde ho zachytil Hansson. Hansson. Lindholm. Kudle rozohrával na Jeroša. Haščák.
Haščák nedokázal vystrieľať. Hanson zachytil puk. Haščák nahadzoval na zadný mantinel. A puk zachytáva Jaroš. Ďalka od modrej. Vysoko nad Egholm, Lindholm, Hornqvist. Puk zachytil Čajkovský. Haščák. Studenič. Studeničová strela. Hornqvist. Kriet. Kraňák na modrej. Strela do Lundqvistovej lapačky. Hanson. Sukel teraz. Mohol niečo vymyslieť. Kempe. PRV. Stále PRV. Stráž, čo je do mimo. PRV zachytil puk. A žrtka teraz pomohla Godlovi. Bola opäť príležitosť a Godlova lapačka. Čajkovský. Sudenič. Cehlárik. Ucane. Dokázal prejsť cez dvojicu Švedov, je to nakorčovaný Kempe, Godla nevedel, kde má puk. Ekman Larsson, Kruger, Rasmussen, Krugerová strela mimo. Krištof Marcinko. Má tam Jurča. Chcel to prihrať späť na Marcinka, puk zachytil Larsson. Kruger. Ekman Larsson. Marcinko. Jurčo príležitosti. A Lundqvist. To je škoda. Chára. Dialogová strela vysoko nad Ekman Larsson. Larsson. Lindblom. Rasmussen. Kruger. Bolo tam prečíslenie 2 na 1 a Švédi zrejme definitívne rozhodujú tento zápas. A zvyšujú na 2-5. Larsson. A toto bude zakázané uvoľnenie, v ktorom získame aspoň útočné pásmo. Ideálne by to bolo, keby sme vyhrali buly, čo sa aj stalo, ale pri puku sú Švédi. Marinčin nakoniec dokázala vybojovať puk. Bakkošová strela. Ešte tam mohla dojsť dorážke od Richarda Pánika. Kruger a Žrťka opäť pomohla Godlovi. Godla prihráva na Jaroša. Bakoš. Pánik. Pánikova strela s náprahom. Ale brankár Lundqvist všetko videl. Hornqvist.
Lindblom, Hornqvist, Bakoš. Puk zachytil ještě Nylander. Eggholm. Klimberg. Hornqvist a toto byla opět tutovka. Švédi se vyhazují. Ale puk zachytává Henrik Lundqvist a ho musí kryť, protože tam naskočil Daňo. A uvidíme, či vymyslíme ešte niečo za 3,5 minúty. Ak by sme dokázali vyrovnať, bol by to obrovský šok. Ďalgová strela. Andeskok. Studenič. Je tu Studenič v úniku. Ten tam měl být. Viděl. Ten tam měl být. Eggholm. Cehlárik. Deloga. Tam se stlačil. Studenič nemohol hrať. Chára. Forsberg. Stále Forsberg za našou bránkou. Vybojoval Studenič. Studenič bol atakovaný. Ďalga to isté. Forsberg. Studenič. Studeničová strela bola zblokovaná. Studenič nezískal ten puk, získal ho Lindblom, PRV. Silvergaard, Kempe a Godla vyrazil puk za svoju bránu, Krištof. Kempe teraz Švédi nás tlačia pred koncom zápasu a dávajú gól. Švédi definitívne rozhodli tento zápas. Ešte Pervyho strela. Pervy, Silvergaard. Krištof. Jurčo ešte môže ukrášliť tento výsledok, napokon nie. Graňák. Jurčo a naša prvá prehra v riadnom hracom čase. Na streli to bolo celkom vyrovnané, ale Švédi mali lepšiu úspešnosť streľby.